Prajem vám dobré ráno u ďalšieho videa. Včera sa mi už podarilo napevno nahodiť čerpadlo. Takisto som si aj upevnil náhradné remene. Keď by mi tieto, čo som dával nové, roztrhlo, tak aby som si ich nevymenil, nech nemusím zadzovať dole čerpadlo. Tak takto som si jednu výmenu radšej nastavil dopredu, nachystal. No a takisto už som dal aj chladič, aj vodný. Elektriku sa mi podarilo ponaťahovať. Niekde ju mám už aj napojenú, niekde len natiahnutú po rame. Takisto sa mi podarilo už nahodiť aj deklenové. Zavity som vyvrtal, tu bozli a tu. Sem ešte šroby si musím ich skrátiť, ale včera už bola tma, už sa mi nechcelo. Ventil máme nahodený na parádu. Samozrejme, keď prídeme do hory, tak to zhodíme dole, alebo keď nalajem olej a bude už všetko fungovať jak má. Pačka sa zhodí. Už aj baterky mám nahodené. No a dnes ešte sa ideme pohrať s tou radiacou pákou, ale to už len ideme tam podávať pevnejšie komponenty. Dal som Ujovi spraviť presné púzdra s mazničkami, nech sa to môže mazať. A takisto sme toto robili z trubky, nie z pevnej gulatiny. Tá gulatina sa nám trošičku ohýbala a moc sa nám to nezdalo. Ja si myslím, že by to bolo dobré aj tak. Ale tak uvidíme. Dneska idem pre spojku. No pre spojku. Pre hadičku. Od spojky do prevodovky. Takže dneska sa bude skúšať už aj spojka. No, necháme sa prekvapiť. Idem si ešte popísať veci, čo potrebujem. A idem do Banovec pre tú hadičku a ešte si nejaké ďalšie hadice olejové poďme spraviť. No a pravdepodobne tento pedál budem ešte prerábať, uvidím. Jak to všetko bude vychádzať. Tak aby bagáňov sa nachytalo do tejto pasoviny, hlavne nech sa pekne našlapuje. Keď tak ho tuto odrežem, odtedy navarím takú istú pasovinu, spravím a vlastne ho ako keby otočím opačne. Len s tým, aby nohou išiel len na pedál a nie na toto. Podľa mňa sa to bude bagáň opierať, je to opačne dané, tak uvidíme, čo to bude robiť. No nie opačne dané, ale tu je už málo placu na to. Alebo to ešte môžem posunúť tam, ale to by som zase nerad. Uvidíme, čo vymyslíme. Podľa čo len vymyslíme. To tiež ešte necháme zavreté. No a dnes aj olej budeme nalievať. Tak a som tu. Hadicu mám opravenú. Mal som túto zlú koncovku. V obchode tam niekto prehodil koncovky. Teda jednu hodil do toho a akurát mne sa zadarilo, že ju zobral a nalisoval. A mám aj hadicu na spojku, ale je 3 metrová a mne stačí 80 cm. Tak to tu takto chytím. Karbinou to tu rozrežem aj z druhej strany, aby som dal preč túto obinku. Vyťahnem túto spojku, čo potrebujem. Skrátim z hadice a pôjdem do obchodu, nech mi to nalisujú na novo. Tam stačí 80 cm, 83 cm som teraz meral, presne sa to má priložené. Tak to idem nachystať.
pôjdem si domontovať, čo mám. A keď zistím, že mi ešte niečo chýba, tak pôjdem znovu do toho obchodu, aby mi mohli aj spraviť túto hadicu. Nechcel som to hneď teraz ráno, jak som bol v tom obchode. Vlastne no, v jednom som si to kúpil a do druhého som išiel dokúpiť veci, čo mi chýbali. A tam aj skracujú hadice alebo robia nové, lisujú na šticiach. Chcel som tak spravím ju metrovú a potom som si povedal, že radšej to pôjdem domov premerať, nech je to na presno. No a vyšlo mi to, že 83 cm by bohate stačiť, tá metra by bola už moc veľká zbytočne. Tak sa idem nachystať a pôjdem ďalej niečo popaprať. Tu mám už nachystané hadičky na centrálne mazanie. Zajtra mu ešte prídu ďalšie spojky, čo sem potrebujem, a koncovky ešte nejaké. A takisto otec mi bude musieť zvaliť dokopy dve tieto a dve tieto. Keďže potrebujem dva takéto závity z jednej aj z druhej strany, aby som sem mohol maznicu natočiť. A na druhú stranu zase, aby som mohol spojiť to s hadičkou. No a tu už pekne bude centrálne mazanie a vlastne jedno už mám napojené. Bude to vidieť. Áno, tam je napojené. Hadička pôjde sem. A asi tuto budú. Tu by mali byť dve maznice. Spredu, zozadu. Z kolísky. A pravdepodobne sem dám 3. Z toho čapu, z tohto čapu. A ešte asi aj stade to vyvediem sem kolienkom a tade to, nech sú tu. Uvidím, jak sa mi to, čo sa mi to podarí. No ale teraz pokračujem v napájaní elektriky. Pomaly tu s tým bojujem. Keď som to odpájal, tak som si označil, ktorý naviak je ktorý. Mal som to aj na kabloch, ale jak som to ťahal cez celý rám, tak ostalo to niekde na pol ceste. Nevadí, nalisujem si koncovky a potom na diaľkovom budem stlačať a podľa toho budem zapínať, prepínať. Uvidíme, čo sa bude diať. Však vlastne na diaľkovom, keď stlačím, aby navíjal pravý a nebude navíjať pravý, ale odbrzdí mi príklad ľavý, tak odpojím stade to, ten čo je na ľavom, a napojím ho na ten pravý. Teda aspoň si tak myslím, že by to mohlo fungovať. Uvidíme, jak aj tieto moje lisovacie kliešte. Potom ma čaká ešte aj tuto pod kabinou spraviť kabliky. A to by malo byť všetko na zadné svetlá a tak čo je. Len tam nám to, neviem, či nám to chytilo do voľakého konára alebo do čoho, do kardánu dole bolo odtrhnuté kable všetky. Tak tam sa budem trafať podľa farby, jak to mám odfotené. A jak to mám aj nahodené na svorke. To by bolo. Teraz chceme toto. Pýtali ste sa ma viacerí, ako som poriešil to čerpadlo, však už môžete aj vidieť. Piestikové čerpadlo som mal kúpené, chcel som ho tam dať, ale to som ešte vtedy nevedel, že piestikové čerpadlo nie je stávané na vysoké otačky, ono je robené tak maximálne do 1000 otačok. Vyššie by ho mohli poškodiť. Ako možno, že sú také piestikové, ktoré sú stávané aj na tú vyššiu, na tie vyššie otačky, ale
Myslím si, že do tej cenovej relácie sa ja nechcem až vyšplať. Toto už bude dosť veľký skok, ale aj veľký skok pre Elišku. Takže robíme to, čo už robíme, tak jak už niektorí majú spravené, funguje im to. S tým samozrejme, že ešte si dorábame to, čo potrebujeme, čo sme za 5 rokov zistili, že by sa pýtalo spraviť. Už keď to je doma a keď to robíme pre nás.
Prajem vám dobré ráno. Včera som si už vyrezal prvú platňu, čo budem robiť držiak na plyn. Ktorý pôjde vlastne sem do boku, jak som hovoril. No. A dnes idem pokračovať. Idem si vyrezať drážku do toho. Chcem, aby som to mohol zasunúť a vlastne takto napevno to uchytiť. Tam potom pôjde ešte ďalšia stena navariť a tá už pôjde našrobovať. Do tých šrobov, čo tam držia rozdeľovač. Otec včera už začal robiť na komíne, takže dnes to dokončí.
Plyn už mám upevnený. Všetko pekne drží, ide jak má. V obchode, kde som si objednával spojkovú hadičku, tak som si objednal aj plynové lanko. Zajtra by malo prísť, tak to poviem napojiť, uvidíme, čo to povie. No a otec už vyvára výfuk. A mne dnes konečne už prišli tie správne piesty. Nariadenie tenšie, čo som si objednával. Takže tým pádom by som sa chcel poďakovať Šamotekovi. Hydraulika top, čo má stránku. Takisto som si od neho objednával aj rozdeľovač Orstu. A čo mi dával ešte aj prioritný ventil. Akože parádne rýchle vybavenie, povedal som mu, že potreboval by som to hneď, tak snažil sa čo najskôr mi to poslať. Na tieto piesty musel on čakať, ale už sú doma, môžem ich zamontovať. Bál som sa, že budú menšie oka, lebo na týchto menších bývajú, ale chvála Bohu aj s veľkými okami 40-kami, takže môžem to ísť rovno nahodiť. Ušetril som Mujovi robotu. Tak ja som sa už pustil na držiak sedačky, ale dnes už kašlem na to. (9 hodín). Sedačku idem spraviť zvlášť, uchytiť ju na tento panel, aby sme si vedeli dávať dole plech z podlahy, nech môžeme bez problémov mazať kardany. Tak, vidíme sa ráno u ďalšieho videa. Ahojte. Dobrú noc, Eliška. Zajtra možno ťa naštartujeme.